vítam vás v tohto videa. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. A samozrejme nezabudnite dať like, odber a samozrejme nezabudnite dať aj odber aj zvonček. Teraz sme v tom hoteli Marhaba Club, štvorhviezdičkový hotel. A nachádzame sa v meste Sousse, tretie najväčšie mesto Tuniska. A toto je hlavný vchod Marhaba Club. A takto to vypadá v hlavnom vchode. Také pekné kvietky sú tu. Aj palmy, ako vidíte samozrejme. A tu je taká bránička, tam vás vyniesie autobus. Toto je takže toto je posedenie. Ideme na obed. Telka, formulídu. Také okolie pekné. Tu predáva taký bar, predávajú drinky. Také program. Včera bolo toto. A dneska čo má byť? A toto je na celý týždeň. A teraz ideme na obed. Také šalátiky. Z druhej strany ukážem. Aby to bolo takto vidno, vieš? Ja idem z druhej strany, aby vedeli aj. Takto, šalátiky. Dobre, to nemusíš sa metkať. Polievočky, krutóny. Takéto špagety, takto, tak. Koláčiky. Mňam, to môže byť dobré. Aj toto je dobré. Aj to som ja mal, to je veľmi dobré. A znova tieto koláčiky. Ovocie, zmrzka. Zmrzka, čokoládová, vanilková. Pistáciová, jahodová. Také posýpky si môžete dať. Ovocičko. Ešte tam ideme. Je to výborná pizza. A to robia tam, na konci. Aj vám to hneď ukážem. No je to veľmi hluk, možno by ma ani nepočujete. Takáto fajnová pizza tu je. Takéto halušky, šalátiky, nebo neviem čo. Šaláti, znova mesa. Také mesa. A takéto nuggety, chicken nuggets, meso, svikla, ďalšie meso, hríby, ryža, kaša a takéto taniere maličké sú tu a takéto, také ako ryba. Takéto kečup, neviem, nejaký dressing,
omáčka, maslo. A to je... Toto je východ moru. Toto je taká skratka, ako... A ako vidíte, tam je taký maličký bazén. Hello. Taký pre detičky. A... Takto sa ide do mora. Tým, touto stranou. A tu je taký bar. Tam sa dá sedieť. Cestou v moru sa môžeme očalkať aj v detskom bazéne, aj v takom, kde väčšie deti od 8 do 9. Možno, že aj 9, aj 10. To už podľa výšky. A tuto je také takto sa ide priamo do mora. Tuto predávajú pozdejšie popcorn a dakedy aj palacinky, také dobré. To vám potom ukážem, keď pôjdeme na obed. A tam je taká reštaurácia hore, po schodoch sa tam dá ísť. A áno, znova svetielka a bazén. To je pre také väčšie veci, deti 100 metrov až do 130 metrov. Tam sa dá sedieť tiež pri baru, v vode, aby keď si smenný, tak sa tam môžete napiť, čo ja viem čo, možno že aj drink si môžete dať, to už ako si vyzvolíte. Môžem? Tuto sa ide do mora, už o chvíli tam budeme. Tu je taký veľmi hladký, pekný piesok. Taký... Ako sa to volá? Hladký piesok. Kleopatriné pláže. Kleopatriné pláže, tak sa to volá. Lebo je veľmi hebký a... Krásny, biely. Krásny, biely. To vám ukáže aj pán kameraman. Trošku tu je špina. Ale... Niekedy aj niečo tu je neslušné, že tu robia také neporiadky. To by mali zakázať. Tuto sú zadarmo lehátka, môžete si obsadiť. Tu je aj taká striežka, taká, aby vám nebolo nesvietilo do očí menej. A takýto hebulinký piesok. A tam za nami je more, kam sa pôjdeme vyšľapkať. A ďalšie lehátka. A tam sú také nová také striežka, aby nám slnečníky, aby nám to nebolo. A ideme do mora. Dávajte si pozor, pretože tu sú také pichliače, také, čo vás môže pichnúť a vás to môže bolieť, ale nič takého, že by vám tiekla krv, to sú také popraskané riasy. Ako vidíte, aj tu je také trávička, alebo čo to je. A tam je hneď more. Ježkovia morský. To také, to uvidíte aj pri vás dakde, a to, tie vázy sú ako kôždačo, také,
tam môže dávať odpad, špaky a hociaké pokazujeme potraviny alebo sáčky od potravín do tých vás. No, košel. Mám ísť aj ducha do múra? Aj ty ideš? A ideme do mora. Veľmi pomaly. Čím idete ďalej, tým je vám menšia voda. A veľmi pomaly. A tie vlny sa tam vám rozpinú. A sú tu také schodíky, na to si dávajte pozor. A to je tuto. Vidíte, tuto je... Tu mám vyššie ako prinušie. A sú tu dosť veľké vlny. Takedy tu je studené more, takedy teplé. Je tu 26 stupňov a sú tu riasy. Tak, pa, pa. Takto, keď dáte 10 dinárov, tak vám takto popraví vankúše a poupratá. Aj vonku je taká pera sama. Takto stlačíte gombík, ale musíte takto pridržať a už to ide. Takáto stolička a takéto dve. Potom to je držiak na plavky. A to večer zvykne svietiť, takedy nie, takedy áno. A toto sú také presklené okna. Potom je tu kúpeľňa. Toto je na vlasy. Taký žltý je na telo. Tak tento. A to je záchod. To sú utieráky a fén. Akurát sme prišli z hotelu Manhattan. Čakáme na kontrolu kufrov. Poď už. Takže, celý týždeň vítam na teba čakali slova a odkladujem, že tak už nie sme poznáme. Všetci na plečišku, monastýr a ideme cestovať z lietadla. Není vymyslená, ja som ho odvážená.